Jsi si naozaj istý? Nebudeš to ľutovať? Som a nebudem. Dlho som váhal, ale srdce rozhodlo. Čiže? Ty dobre vieš, čo k tebe cítim. Len nemohol som. Ten život je taký zvláštny. Na toto som tak dlho čakala a teraz som v base. Ivanka, urobím všetko preto, aby som ťa od ťa dostal. Aby sme mohli byť spolu. Vážne to chceš? Nikdy som po ničom netužil viac. No, keď som mal 15, tak som strašne chcel také topánky, ako mal Travolta, ale to... Bohuš, ľúbim ťa. A ja teba, Ivanka. To čo má toto znamenať? Prepáčte mi... Koniec návštevy. Áno, ďakujem teda a pardon... Čím som si toto zaslúžila, tak ľahko už za tebou nepustím. Do celý! Vidíme sa. A vy von.